Povie mi niekto, prečo mám na dnešné minúty pripravených až 13. A to je, že si jeho! Chápem, že minulý týždeň kvôli štátnemu smútku neboli, ale až 10 z nich je až z tohoto týždňa. Ale ak dovolíte, témy z minulého týždňa preskočím. Nie sú až tak podstatné. Co si to dovoluješ, ty čuráku? No nič. Pripravte si servítky na slzy, kyblík na zvracanie a môžeme ísť na to. Vigyázz! Jaj, jó van! Szlovákia oszlabauka vége! Satán 1-2, rostan, vigyázz! Jaj, kockázatos szituáció! Sušinski gól! Azt a kutyapályát, bazd meg Sušinski! Nem baj, Szlovákia, Oroszország 2-1! Viktor Orbán bol na Slovensku. S Robkom sa utvrdili v spoločných názoroch a Viktor išiel domov. Škoda, že neriešili aj veci, ktoré nás rozdeľujú. Napríklad privlastňovanie si Bratislavy počas polnočnej hymny na maďarskej televízii. Ďakujem veľmi pekne za vaše otázky. Ďakujem. Bude sa voliť nový riaditeľ STVR. No, dobre, tak. Dobre. Výber kandidátov je pestrý, ledva by ste si vedeli vybrať. Tak napríklad pani z dezinfowebu Martina Flašíková, alebo hudobník a dezinformátor Martin Jakubec. Tam, kde sa skaly neba dotýkajú. Okrem nich kandiduje aj doterajší dočasný riaditeľ Igor Slanina či Norbert Mayer a Peter Janku, ktorí už za šéfa v minulosti kandidovali. Ruská operná diva podporujúca Putina Anna Netrebko vystupovala v SND. Divákov však pred budovou čakalo prekvapenie. Zatiaľ, čo sa na proteste čítali mená ukrajinských obetí, v divadle si predstavenie užíval aj bývalý premiér Vladimír Mečiar. S Pánom Bohom. Netrebkové vystúpenie nás v čase konsolidácie stálo 250 000 eur. To není normální. MR Rudo bol na extra líge odovzdávať ceny. Diváci ho však príjemne neprivítali. To ale nebola jediná vec, do ktorej sa v hokeji Rudo tento týždeň staral. Vyrastal som na Zvolenskej priehrade s hokejkou v ruke od svojich 6 do 15 rokov, takže nie je mi nič cudzie, čo sa športu týka. Vyzval SZLH, aby na majstrovstvá sveta v hokeji zobrali čo najviac hráčov z KHL, ale samozrejme, pán minister nezabudol dodať, aby neťahali politiku do športu. Zatiaľ, čo minister zdravotníctva oznamoval novú nemocnicu na miesto Rásoch v Bratislave, na poliklinike v Trnave padla metrová omietka na mamičku s dieťaťom. Nič mu není, otraz mozgu má. Ale teraz vážne, mamička utrpela mierny otraz mozgu, no inak je ona a jej syn našťastie v poriadku. Vyzerá to teda tak, že po toaleťáku a príbore si budeme musieť zrejme do nemocníc brať aj prilbu. Teraz si dajme pár rýchlych správ na záver. Najvyšší súd rozhodol, že Bombic pôjde do väzby. Juraja Šeligu z demokratov obvinili z podnecovania. Som zvedavý, kedy obvinia toho najväčšieho podnecovateľa. Ak ho stretnem, tak tento rožok namažem masom a ho vopchám do huby. Voľby v Kanade vyhrali vďaka Trumpovi liberáli. Because Canada and the United States, that would really be something. V januári liberáli v prieskumoch prehrávali s konzervatívcami o 20%. Po inaugurácii a následných výrokoch Donalda Trumpa začali prudko rásť. Mali by mu zrejme poďakovať. On to má rád. To bude na dnes všetko. Ďakujeme vám za vypočutie dnešných minút a tešíme sa na vás pri ďalšej epizóde. Na juhu vietor fúka, z Maďarska sa blíži tieň. Orbán prišiel na návštevu, zacítil vo vzduchu zmeň. Na hrade vraj kávu pili, o mierových slovách snil. Zatiaľ voľbu šéfa z TVR národ ešte nestrávil. Hej,
s ním chaos každý deň. Raz KEL, raz Netrebko, raz omietka padá jak na jeseň. Niektorí už balia kufre, iní kričia z tribún. Netrebko nám netreba a ministerku tiež inú. Šoliga vraj podnecuje, čo to zatiaľ nevie nik. Kedy ale obvinia aj najväčšieho z nich. V Kanade volia podľa názorov, tam je trochu iný svet. Kým u nás sa Huliak pýta, zoberieme Rusov späť. Hej, má je tu a s ním chaos každý deň. Raz Huliak na lade, raz divák kričí bú. Bombiť sláva konečne už v celé má svoj kútok. A mamička s omietkou na hlave pred SND to vrie zas v dave. Netrebko spieva vnútri ruský tón, vonku znie však iná opera, protest, piskot, megafón. Na finále v hokeji Huliak medailu išiel dať. Diváci mu ukázali, čo si myslia bez debát.